Sme poctení, že tu môžeme privítať národnú umelkyňu Kralovičovú. Vítajte, ďakujeme, že ste tu. Dovolte mi privítať tu aj veľvyslanca štátu Palestíny, ktorý prišiel sem vyjadriť solidaritu. Vítajte, pán veľvyslanec. Sú tu prítomní aj zastupcovia občianskeho združenia DAV 2. Sme otvorenou stranou a sme nesmierne rádi, že sú tu. Sme za to, aby spolupracovali všetky antikapitalistické síly. Vážení priatelia, dovolte mi, aby som aj ja prehovoril k vám. Boj za prácu, za lepšiu mzdu, za dôstojný život je úzko späté s bojom za mier. Dnes mier v strednej Európe a na svete je ohrozený, vážení priatelia. Na Slovensku bojujeme za mier a náš boj má konkrétnu podobu. Naši neprajníci a nepriatelia sú konkrétni. Mali by sme ich menovať. Dnes na Slovensku priam mátoží. Šíri sa nenávisť. Tá nenávisť je v prvom rade politická. Vidíme ju na pôde Národnej rady Slovenskej republiky a na tlačových konferenciách jednotlivých politických parlamentných strán. Hovoríme tu, že ak táto nenávisť prokrečí určitú hladinu, bude mať ďaleko rozsiahle dôsledky na symboly zvrchovanosti tohoto štátu. Upozornili sme na to, ale tieto nezodpovedné politické parlamentné strany pokračujú ďalej. Na Slovensku mátoží rodová, etnická nenávisť, ktorá je v podobe proti cudzincom, proti Arabom, proti Židom, proti Rómom, proti homosexuálom. Táto postihuje žiaľ mladú generáciu. Každého musí dať do pozoru. Mátoží sa tu ďaleko organizovanejšia nenávisť. Tá nenávisť je orientovaná proti Ruskej federácii, proti slovanským národom v tejto takmer susednej krajiny. Dovolte mi nazvať túto nenávisť antislovanskú nenávisť. Táto, vážení priatelia, šíri rôznymi spôsobmi. Horizontálne prostredníctvom tretieho sektora s pochybnými financiami, prostredníctvom mainstreamu. Menujme, ide o denník N, denník SME, TA3 a žiaľ, aj verejnoprávna televízia participuje na túto trestuhodnú aktivitu. Vážení priatelia, táto nenávisť antislovanská šíri aj vertikálne prostredníctvom prezidenta republiky, ktorý kade chodí, burcuje proti Ruskej federácii, čo je súdové pre nás. Šíri sa prostredníctvom žiaľ Ministerstvo obrany Slovenskej republiky. Šíri sa prostredníctvom generálneho štábu armády Slovenskej republiky. Aby som nebol obvinený z talafátiek, dovolte mi vám dať aj príklady. To nie je normálne, aby veliteľ generálneho štábu armády Slovenskej republiky sa vyjadril vo verejnoprávnej televízii, že Rusko je našim nepriateľom. Ten, ktorý dal príkaz o zaslanie 150 vojakov na hraniciach Ruska, tu bol minister obrany, nominant Slovenskej národnej strany.
Vážení, táto konfrontácia s Ruskou federáciou nie je našou konfrontáciou. Ak k nej dojde, musíme upozorniť, že môžu norimberské procesy sa opakovať. Slovenská republika je malý štát. Minimálny južný sused nám hranice nikdy neuzná. Preto východci a na východ sa obratíš, vážení občania. Dnes komunisti neprotestujú len tu v Bratislave. Dnes komunisti protestujú v Košiciach, v Prešove, v Michalovciach, v Prievidzi, v Spišskej Novej Vsi, v Žiline, vo Zvolene aj v iných mestách Slovenskej republiky. Dnes komunisti a lavičiari neprotestujú len v hlavnom meste Slovenskej republiky. Preto dovolte mi vo vašom mene poslať naše pozdravy do Moskvy, do Atény, do Prahy, do Ankary, ale aj do New Yorku a do Washingtonu, vážení priatelia. Aj tam sú muži práce, ktorí bojujú na 1. máj. Dovolte mi z tohoto mesta prejaviť solidaritu s väznenými Palestínčanmi. Dnes napísali list generálnemu tajomníkovi OSN. S prázdnymi žalúdkami bojujú proti okupácii, vážení priatelia. Toto je príklad pre nás. My ešte prázdne žalúdky nemáme, preto musíme ísť ďalej. Pozdravujeme ich vo všetkých väzniciach v Palestíne. A náš pozdrav pracujúcim posielame do Jeruzalema a do Ramallahu. Vážení priatelia, sme nesmierne rádi, že ste tu. Že na deň práce, na deň pracujúcich dokážeme dať najavo tejto vlády, že mier je našim cieľom, že práca je našim cieľom, že lepšia mzda je našim cieľom, ale hlavným cieľom je socializmus, vážení priatelia. Nech žije socializmus, nech žije 1. máj a ďakujeme, že ste tu. Ďakujeme. Ako posledná k vám prihovorí